Vieš, prečo bude adjutant určite súhlasiť? Pretože je inteligentný. Inteligentný, teda realista. To je pravda. Iste mu to napadlo skôr než nám. Aj včera večer vošiel do banky ako prvý. Je tak beral? Súhlasí. Hovoríte o mne? Adjutant. O nás, o tom, čo budeme robiť. O budúcnosti a tak. Budúcnosť je dôležitá. Napríklad, tuto Buasier. Jeho snom je otvoriť si hotel na pláži. Áno. Vás celkom iste bude skôr lákať predstava podnikať v poľnohospodárstve. Investovať do cukrovej repy. Investovať? Nemám nič, čo by som investoval. Vôbec nič. Ja vôbec Počul nič. si, vôbec nič. 6 miliard len o firme a jemu to nestačí. A tucet guliek do hlavy krát 3, to je podľa vášho názoru koľko? Tento príklad sa mi vôbec nepáči. Ale mne hej. A punktom.